No povedz nám niečo. Ja som chorá. No, máš teda hlas. Ja krstný otec, že? Áno, viem. A čo ešte povieš? Že ja mám veľa knižiek. Aha, ukáž? Oj, no si sčítaná, že? Ukáž mi. No potom ti ukážem, najprv musím niečo natočiť. Keď ja som bola taká, keď som bola malá, taká som bola chorá. Píra som doteraz čajík, žajúbik, kakárku. A nevrav. A čo ešte? Čo ešte povieš do kamery? Povedz. Ja som ešte papala Rošček a Miráčik. OK. Uro, papá. Papá.